Po dlhom čase je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Idem opraviť chybné video, ktoré som mal v rámci série Robomisia slovensky. Idem konkrétne o level alebo o úlohu v časti pozičné rozhodovanie o šachovnicu. Tu je to pomerne ľahké prísť na to, čo treba urobiť. Jednoducho, raketka musí letieť do prvého slepca a potom ísť nahor. Teleportom sa dostane sem a ten pohyb sa opakuje. Len problém je s tým, že ako urobiť, aby to zastalo tá raketka na tomto mieste. Aby neletela ďalej. A to nám pomôže správne poradie tých zrejmých príkazov. Nemôžeme dať, že opakovať, dajme tomu 4 krát, pretože by nás to donieslo až niekde sem, mimo obrazovky. Tak dáme príkaz dokiaľ. Farba je rôzna od modrej. To znamená, naposledy to bude tu, ktorý sa posunie ešte šikmo nahor. A podmienku dáme hneď na začiatok. Ak, čiže pokud, to sa na rozdiel od dokiaľ, od toho zeleného dokiaľ, robí iba raz. Takže ak sme na slepci 1, vtedy ideme smerom nahor. Inak ideme smerom doľava. Malo by to byť v poriadku, 4 príkazy. Ako som povedal, jediný problém je v tom dať to tak, aby tá raketka zastala tu, aby nám neuletela niekde mimo. Môžeme si to vyskúšať. Zatiaľ to je v poriadku. Skvelé, úloha vyriešená.